Dnes som testovala hračku, ktorá má 3 hlavy. Je to vibrátor od Honeyplay Box a volá sa Trilux. Tu je trojitý vibrátor, ktorý sľubuje simultánnu rozkoš na všetkých frontoch. Klitoris, bod G aj anál. Na dotyk je veľmi príjemný, kvalitný silikón, jemný a celkový dizajn sa mi veľmi páči. Pomôcku rozdelím na 3 časti. Prvá časť, stred, ten bol super. Tento penis vibruje a táto časť simuluje prstovanie, ale naozaj prstovanie šikovného chlapa. Naozaj to predstavuje, ako keby vás niekto penetroval rukou. Je to naozaj príjemné a cítiť v tom zámer aj vývoj. Druhá časť na klitoris. Klitoriálnu hlavičku som si musela celý čas pritlačať, pretože mi vychádzala až na dlonovú kosť, preto najlepšie riešenie je aplikácia, uľahčí vám úplne ovládanie a hľadanie toho správneho gombíka. Tretia časť, análna, tu zhodnotím veľmi ťažko, pretože sa do mňa dostala maximálne prvou alebo druhou guličkou, ale pripisujem to mojej anatómii, keďže som 160 cm trpazlíček. Orgazmus som mala silný a nie iba jeden. Ak by som mala hodnotiť iba túto hlavnú časť, tento penis, dala by som tejto pomôcke 10 bodov z 10. Ale keďže to má byť ako celok, dávam jej 8 bodov z 10, pretože análnu stimuláciu vám neviem zhodnotiť skoro vôbec. Je to super pomôcka s veľkým potenciálom, ale treba, aby ti sadla na tvoju anatómiu. Dievčatá nad 170 cm alebo dievčatá so ženskými krivkami, verím, že táto pomôcka je úplne stavaná pre vás. A na záver, láska je krásna, ale baterky majte radšej vždy nabité. Ahojte!